Ahoj diváci, vítam vás u nového videa zo sveta automobilov. Pohodlne sa usaď, sprav si nejakú kavičku, čaj, poprípade nejaké čipsy si vezmi a môžeme začať. Nová Škoda Octavia bude vyzerať ako štvordverové kupé. Táto nová Škoda Octavia by mala byť predstavená už tohto roku na autosalóne v Ženeve. Tak ako už predstavený model Škoda Scala, ktorý vychádzal najprv z konceptu a až potom neskôr ukázali finálny vzhľad tejto Škodovky, tak isto to bude aj u tejto novej Octavii. Čiže na autosalóne v Ženeve bude predstavený koncept tejto novej Octavii a až potom neskôr sa ukáže jej skutočná podoba, skutočný vzhľad. Ale máme očakávať to, že nejaké extra veľké zmeny od konceptu až po skutočný vzhľad tejto novej Octavii nebudú, nejaké radikálne, proste nejaké veľké extra zmeny by nemali byť. Očakáva sa, že bude vyzerať tak, ako som spomínal, ako agresívne štvordverové kupe. To znamená, že vpredu budú ledky v tvare trojuholníka, tak ako už u spomínanej Škody Scala. Nie presne také isté, ale veľmi podobné. Tiež máme čakať interiér, ktorý bude nadúpaný plný technológií, a tiež pod kapotou by mali byť tieto následné motory. 1.0 TSI, 1.2 TSI, čiže preplňované benzínové motory, čo osobne nechápem. Do Octavii dať 1.0 TSI do motorky, do Škody Citygo alebo do takých podobných menších aut ešte chápem. Ale do Octavii pchať 1.0 TSI to nedáva žiadny zmysel. Je to preplňovaný, áno, má tu svoje kilowaty, ale vždycky je to 1.0 TSI. Objem nijak nenahradíme. A čo sa týka naftových motorov, tak tam dúfajme, že budú mať rozum a nechajú 1.6 TDI a 2-liter TDI, aspoň podľa špekulácií by mali ostať. Dúfajme, že aj naďalej ostanú. V súčasnosti sa na svete používa niečo cez 1,2 miliard aut. Ak si predstavíme 10 aut vedľa seba, je to veľa. 100 aut je veľa, 1000 aut je strašne veľa. Ale 1,2 miliardy aut si nevieme predstaviť. Pre počet aut na svete bol rok 2010 kľúčový v tom, že v roku 2010 tento počet presiahol 1 miliardu aut. A o menej ako 4 roky neskôr, čiže v roku 2014, tento počet aut vstúpol na 1,2 miliard. Očakáva sa, že v roku 2035 tento počet aut na svete stúpne na 2 miliardy. V roku 2018 sa vyrobilo 88,1 miliónov nových aut. Čiže keď to pôjde takým tempom ďalej, tak máme sa na čo tešiť. Aut bude hábať aj. Najpredávanejším SUVčkom sa na Slovensku minulý rok stalo Hyundai Tucson. A to s počtom predaných kusov 2173. Automobilke Hyundai sa na Slovensku minulý rok historicky darilo najviac. A to z tohto dôvodu, že predala minulý rok Slovákom niečo cez 7657 nových vozidel. Preto si vyslúžila cenu tretej najúspešnejšej značky na Slovensku s trhovým podielom 7,1%. Spomedzi modelových radov sa aj tak najlepšie darilo i30, pre ktorú sa rozhodlo 2967 Slovákov. Očakáva sa, že v roku 2019 už nebude najpredávanejší Hyundai Tucson, ale to najväčšie SUVčko od Hyundai, Hyundai Santa Fe. Na Slovensku sa podľa Zväzu automobilového priemyslu Slovenskej republiky aj v minulom roku 2018 vyrobilo viac ako 1 milión aut, a to konkrétne 1 milión 80 tisíc kusov nových vozidel po sčítaní dokopy zo všetkých automobiliek na Slovensku. Slovensko tak drží prvenstvo v počte vyrobených aut na 1000 obyvateľov. To znamená, že na každých 1000 obyvateľov pripadá 198 vyrobených nových aut. Prejdeme trošičku na bilancovanie. Tak ako každý rok, tak aj v roku 2018 sa robili nejaké tie štatistiky najmenej spoľahlivých aut. Rozdelíme si to do takej kategórie. Začneme autami staré 2 až 3 roky. Tak v kategórii 2 až 3 roky prvenstvo drží Kia Sportage, potom Fiat Punto, Dacia Logan, Fiat 500 a Ford Ka. 4 až 5 ročné autá. Tak na prvom mieste sa umiestnil Peugeot 206, za ním je Dacia Logan, potom Volkswagen Charan, Renault Kangoo a Seat Alhambra. 6 až 7 rokov staré autá. Na prvom mieste sa umiestnil Chevrolet Aveo, ďalej je Citroen C4, Dacia Logan, Renault Kangoo a na 5. mieste je Fiat Panda.
8 až 9 rokov staré auta. Na prvom mieste sa umiestnil Chevrolet Matiz, Chevrolet Aveo, Dacia Logan, Renault Kangoo a Renault Megane. 10 až 11 ročné auta. Na prvom mieste je Ford Galaxy, potom Ford Ka, Renault Megane, Renault Laguna a na 5. mieste je Volkswagen Sharan. Tak diváci, ďakujem, že ste si toto video dopozerali až do konca. Budem rád, ak mi tam zanecháš nejaký like, poprípade ak si tu nový, tak nejaký odber. Do komentára mi napíš, čo si o tom všetko myslíš, napríklad o novej Škodovke, o 1,0 litrovom preplňovanom benzínovom motore a o všetkých týchto ostatných veciach. Uvidíme sa u ďalšieho videa zo sveta automobilov. Majte ešte pekný deň. Čaute.